9. septembra si každoročne pripomíname Deň obetí holokaustu a rasového násilia. Práve v tento deň sa naprieč celým Slovenskom uskutočňuje pietné podujatie Nezabudnutí susedia. Spomienku na ťaživé obdobie dejín každoročne organizuje aj mesto Humenné. My sme už 5. rok za sebou tým aktívnym mestom, ktoré vlastne sa zapojilo do toho projektu. My stále, i napriek tomu, že rastie nejaká vlna antisemitizmu, stále sa snažíme zachovať tú židovskú identitu a spomínať na tých ľudí, ktorí nie vlastnou vinou sa dostali do koncentračných táborov a už sa nevrátili. Takže to je hlavne to poslanie, prečo to chceme robiť a pripomínam hlavne mladej generácii, že by na to nezabúdali. Pripomienka obetí fašistického režimu, no i ľudí, ktorí v tej dobe riskovali vlastné životy pri pomoci židovským spoluobčanom, začala zvukom sirén a zvonením zvonov. Prítomných na nádvorí Humenského kaštieľa privítala Eva Jacevičová. Prostredníctvom audiozáznamu sa prihovorili preživšia holokaustu Nadežda Lambertová, etnografka a historička Zuzana Kumanová a rabín Michail Borisovič Kapustin, ktorý predniesol aj modlitbu za zosnulých Kadiš. O židovskej komunite v Humennom, ktorú vojnové udalosti silno zasiahli, hovoril aj primátor mesta Miloš Meričko. Svoj príhovor zakončil slovami vyjadrujúcimi nádej v ľudské dobro. Tak spomeniem možno na jeden príbeh, ktorý som kdesi čítal od jedného väzňa. On povedal takú peknú repliku. No viete, jeden môj spoluväzeň mi dal kusok chleba. Bol rovnako hladný a vyčerpaný ako ja, ale mal kusok chleba a polovicu z neho mi dal. A ja som si vtedy uvedomil, že aj v tej najtemnejšej tme môžeme zostať človekom. A na to netreba nikdy zabúdať. Ďakujem. Zaznelo 70 mien obetí, ktoré postupne prečítali Juraj Levický, Zuzana Koščová, Peter Mihaľko, Nadežda Spišáková, Radoslav Turík, Katarína Morvajová a Miloš Meričko. Každý z nich za obete zapálil sviečku a položil symbolický kamienok. Účastníci pietného aktu im venovali minútu ticha, po ktorej si z úst Martiny Garašiovej, Zlatice Kudráčovej a Márie Cehelskej vypočuli mená tých, ktorí i napriek ťažkej dobe a obrovskému riziku prenasledovaným pomáhali. Spomienkovú atmosféru umocnil kultúrny program v podaní žiakov a učiteľov súkromnej základnej umeleckej školy Múza. Predstavili sa Edita Komar, Diana Fialová, Miloš Sedláček a dievčenský spevácky zbor Young Voices pod vedením dirigentky Zuzany Dyrbákovej. Po prvýkrát program obohatil inscenovaný historický sprievod. 20 študentiek gymnázia armádneho generála Ludvíka Svobodu stvárnila dievčatá z prvého transportu. Holokaust je veľmi nešťastná udalosť z našej histórie a bohužiaľ žijeme v dobe, kedy sa naozaj začínajú opäť objavovať nenávisné prejavy a celá spoločnosť si musí neustále pripomínať naozaj ťažobu tých dní a týchto udalostí a nikdy by sme nemali dopustiť, aby sa niečo podobné udialo ešte raz. Oblečené v historických odevoch prešli spoločne s ďalšími účastníkmi podujatia cestu do tragédie. Viedla z kaštieľa na železničnú stanicu k pristavenému historickému drevenému vagónu. 12. marca 1942 doň nastúpili mladé ženy, ktorých mená zneli ako večná pripomienka mnohých zmarených životov.
בישראל החיים. Na pamiatku tragickej prvej deportácie zaznel žalm, predniesol ho Peter Háber, kantor židovskej náboženskej obce Košice. Umocnený bol umeleckým prednesom Sofie Babiakovej a Hany Gondovej, žiačok základnej umeleckej školy Petra Brajnera. Odrážajú nekonečné 10 ročia. Hromady cestovných kufrov. Hromady najlepších topánok. Najlepších kožuchov a letných šiat, 100 000 okuliárov a hromady protéz. Protéz nôh i rúk, zubné protézy s vytúčenými korunkami, zlato, precízne triedené šperky,